A ja som odborár, lebo viem, že v prípade problémov sa mám na koho obrátiť. Odbory pomôžu. A ja som odborárka, lebo kolektívne vyjednávanie je o sile členskej základne a len silné odbory sú zárukou lepších pracovných podmienok. A ja som odborárka, lebo sama by som si nevyjednala ani kávu zadarmo. A ja som odborár, lebo keď nastane problém, viem, že odbory sú ako moje airbagy. Keď ich budem potrebovať, zachránia ma. A ja som odborárka, lebo férovosť nie je samozrejmosť. A práve preto sú dôležité odbory. A ja som odborárka. Každý z nás príde iným autom, ale v odboroch sme spolu. Spolu sme silnejší. A ja som odborár, lebo v odboroch platí to isté ako v športe. Silní ťahajú slabších. A ja som odborárka a bojujem nielen za seba, ale aj za budúcnosť svojich detí. A ja som odborárka, lebo obyčajný človek musí mať istotu, že výplata vystačí aj na nákupy, nie len na účty. A ja som odborár, lebo slovo nedá sa, pre nás neplatí. Na to, že sa to dá. A ja som odborárka, lebo vďaka odborom poznám svoje práva a práve preto ma nikto nezastraší. A ja som odborárka, lebo spolu dokážeme posúvať hranice a len spoločne sa môžeme dostať ďalej. Keď skončím školu a začnem pracovať, chcem byť v odboroch, lebo aj my mladí si zaslúžime lepšie pracovné podmienky a budúcnosť. A ja som odborár a hovorím to s hrdosťou. Viem, čo dokážeme, keď budeme držať spolu. Som predseda, ale hlavne som jedným z vás. Tak neváhaj a pridaj sa k nám.